SMHES Automation International v Shenzhen v Číne. 15 rokov skúseností v oblasti priemyselnej automatizácie. Toto je náš inline-list na lisovanie. Vložte flexibilné alebo pevné kolíky konektorov do PCB. Nie je potrebné spájkovanie. Prijíma vysokopresný systém snímania tlaku. Zobrazenie tlaku v reálnom čase. Spoľahlivý a ľahko ovládateľný. Poskytujeme prispôsobené riešenie. Vítame váš dopyt.